Embraco has a very good environment to develop people. We are big, we are international, global. We have different departments, different challenges, and also business opportunities. And here you can show your best, improve and learn every day. V Embraku som začal pracovať pred 10 rokmi. Naučilo ma úplne inak pozerať na svet okolo seba. Naučilo ma jazyk, naučilo ma pracovať s rôznymi národnosťami a chápať problémy globálne a nielokálne. Ako čerstvý absolvent vysokej školy som nastúpil na pozíciu trainee v spoločnosti Embraco, kde mi neskôr bola ponúknutá pozícia špecialista procesu. Embraco prináša mladým ľuďom možnosť kariérneho rastu a rozvoja osobnosti. Firma podporuje zamestnancov, ktorí sa chcú vzdelávať a ja som toho príkladom. Vyštudovala som externe vysokú školu. V Embraku som nabral neoceniteľné skúsenosti, či už sa týka projektového manažmentu, prácu na malých a stredných projektoch, samozrejme spolupráci v multikultúrnom týme s našimi kolegami z Brazílie a v súčasnosti zastávam pozíciu lídra, čiže som opäť nabral skúsenosti s riadením a vedením ľudí. Na mojej práci ma najviac baví a naplňa práve práca s ľuďmi. Sme skvelý a výnimočný kolektív. Denne spolu riešime úlohy, problémy, projekty. Mojou pracovnou náplňou je implementácia zlepšujúcich projektov a optimalizácia procesov. Táto práca je pre mňa veľkou výzvou, obzvlášť keď som jediná žena v našom tíme. V Embraku som sa naučil strašne veľa vecí, čo sa týka strojárstva alebo materiálov. Ďačný som za nadobudnuté priateľstva a za kolektív, za ľudí, ktorých som spoznal. Vďaka Embraku som navštívil nové krajiny, ktoré som doposiaľ nevidel, a to napríklad Čína alebo Švajčiarsko. Na mojej práci motivuje mne to, že môžem spolupracovať s klientami z celého sveta. Embraco mi poskytlo stabilné zamestnanie v mieste mojho bydliska, vďaka čomu som nemusel opustiť svojich kamarátov a nemusel som opustiť od svojich záľub a koničkov. Embraco sa stará vo vysokej miere o našu bezpečnosť a to je veľmi dôležité aj pre mňa. V Embraco cítiť hodnoty a čo ja si najviac vážim je taká oddanosť firme, tímový duch, ktorá naozaj v tých takých ťažkých situáciách stále vie zapracovať. Ľudia sa zomknú a vieme vyriešiť konkrétne krízové problémy, ktoré samozrejme v dennodennom živote vznikajú vo firme. Na spoločnosti Embraco oceňujem priateľský a empatický prístup nadriadených a ich individuálny prístup ku každému zamestnancovi. Embraco nás naučilo pokory a trpezlivosti. Naučila som sa pracovať s ľuďmi s rôznymi názormi, povahami a prístupmi. Na našej spoločnosti najviac oceňujem silnú sociálnu zodpovednosť, pomoc chorým, pomoc malým, pomoc študentom, pomoc športovcom, ale aj bohužiaľ ľuďom v núdzi. Ak máš chuť pracovať v medzinárodnom tíme, ak máš chuť spoznať svet aj z iného pohľadu, tak Embraco ti túto možnosť dáva a je to akási lokálna brána na Spiši do globálneho sveta.